Dobrý deň, zdravím vás. Chcem vám dnes popriať do nového roka 2024 všetko len to najlepšie. Nech sa vám vydaria všetky sny, veľa zdravia, šťastia, lásky a hlavne Božie požehnanie. No a my sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je riešená v rodinnom dome. Táto kúpeľňa má rozmer 2 metre x 3,27 metra. Obklady, ktoré sme zvolili, sú 60 na 120, povrch matný, bežový, zem, dlažba, drevodekor. Umývadlá sú zabudovateľné v skrinke, skrinka riešená na mieru. Zrkadlo je po celej dĺžke nad skrinkou, osvetlenie, zabudovateľné WC. No a sprchový kút, ktorý sme zvolili, je 90 na 90, jednokrydlové dvere, vanička. Sprchová batéria je klasická, tým, že sme zvolili sprchovú tyč. Sprška je umiestnená na tyči, tým je variabilná, dá sa polohovať. No a ja verím, že máte novú inšpiráciu a teším sa na vás. Dovidenia.